Modlitba rodičov. Pane, urob ma lepším rodičom. Nauč ma rozumieť svojim deťom, trpezlivo počúvať, čo hovoria a s láskou odpovedať na ich otázky. Nedovoľ, aby som im skákal do reči a škriepil sa s nimi. Urob ma takým zdvorilým, ako by som chcel, aby boli oni ku mne. Daj mi odvahu priznať si previnenia voči svojim deťom a poprosiť ich o odpustenie, keď viem, že som im ublížil. Pomôž mi rásť s mojimi deťmi, zaobchádzať s nimi primerane ich veku, ale nech od nich nečakám úsudky a spôsoby dospelých ľudí. Nedovoľ mi olúpiť ich o možnosť dozrieť, myslieť, vyberať si a rozhodovať sa. Svätý Gerard, oroduj za nás. Amen.